Obec Topolnica ponúka pokojné bývanie s napojením na Galantu, Šaľu a hlavnú trasu do Bratislavy. Tento moderný štvorizbový rodinný dom z roku 2022 s úžitkovou plochou 103 m2 stojí na upravenom pozemku v tichej lokalite na okraji obce, v tesnej blízkosti škôlky a malebnej riečky Derňa. Presvetlený otvorený priestor s kuchyňou na mieru a vstavanými spotrebičmi prirodzene prechádza do obývacej časti s priamym vstupom na juhovýchodnú terasu. 3 samostatné izby poskytujú tiché zázemie pre rodinu, pričom hlavná spálňa disponuje praktickým šatníkom s policovým systémom pre maximálny poriadok. Priestranná kúpeľňa je vybavená presklenou sprchou, závesným systémom Geberit a keramikou v čistých líniách, ktoré podčiarkujú ergonomické riešenie celého interiéru. Krytá terasa s rozlohou 14 m2 nadväzuje na zatrávnený dvor s automatickou závlahou z vlastnej studne a záhradným domčekom. Energeticky úsporná tehlová novostavba so zateplením a trojsklom v antracitovom dekore je oplotená betónovým bariérovým plotom pre súkromie. Týmto funkčným domovom vás prevedie skúsený maklér s 25-ročnou praxou. Kontaktujte nás a dohodnite si obhliadku tejto nehnuteľnosti ešte dnes.